Bože. Ty vole. Drevo. No takéto lamy nás dávajú do piče. No, 1,9, čo Jo, si kúpi za 1,9? nepíčo. Rožok. Rožok si kúpim akurát. Ani robí S kosovka si rožkom nekúpim idem za to. kilovať. Budem po ňom hádať rožok. Ty kam ideš? Mám deko. A ja mám čo? Ježiš, ty si chuj. Ja to rašujem cez do piči, ja z nej nebudem na náčku. Na strane nič, jeden flash. Sú na falochu. Aj. Ó, O, Dých. Poď, Dých. ťačko. Ťačko. Kamera. 50 sklepel som mal, čak, bol. chod to piči. Náčku, barako tak. Niečo bude. Kde? Čo? Pred chvíľou A. Na banáne, vieš koľko? Čak Víš o baraku. dvaja v dome, kurva. No, tak tí sa rozmnožili. Peťo, čo? Dvaja, banán. No, Ty kde si bodo? Ty si... no, ten tam obí má krabice. Ty si kokot. A môžeš si dať bulety. Poď oný, ninji. A ty neopekam ti, ne? Ticho, hej, ponič. Ticho. Aby nepočul. Ticho za ním. Chyť mu hlavu. Pukli ho. Kurva. No už ťa videl. No, ty Ježiš. slaba. Oni čekli. No, 3-0. Chyť mu hlavu, aký kokot. Tuto? Tak on napíše, že náš. Som slabý ako čaj, kokot, nie. No som slabá, hej. Fú, to je devča. Toto ma nasral tento Lucky Pou, či aký pičus. A dobre, máte chytiť za hlavu, odrieskať ho o tú bedňu. Jeď ho za hlavu. Piči. Poštekli ho. Ale on vôbec necítil, že som ho blokol tam, ty vole. Má sa tam bloknúť, že prečo sa mi to naspäť? Že som sa bugol, My ne? sa tak mal, že bugol som sa. Poď sem, čup. Prísa. Vidíš sa zo mňa? Nemám eko. Čaj, nekúkaj na mňa. Ja nie. Banán dačo aj na polochu. Ja som mu do chrta, nestrelajte po ňom, prosím. Čo je to? Ticho. Aj. Jo, ty vole. A ty tam čo robíš? Ticho. Ježiš, prečo posledný sa pozrel na mňa? Kurva. Taký mám tlak 50 na 50. Ty jačí, že keby on si vyhral loto. Tam trika vypo. Pozri ho, Boďa. Máš šťastie, Nice. hej. Nestíha. Bum. Vy si leč. Si ja. Ty kokot, ale ty Vypo tam kokot, máš. mňa oblieva normálne. Počujem. Nehovoríte. Idem na Ačko, choďte za mňa, be. To piči. Ja som chcel, aby si zablikal červenej, Ale vieš? ste čo to robili? Na tom bečku. Aby si po ňom zablikal. Ja si dal skoro ninja. 4 som videl pod sebou. Nestráňte po ňom. Poď vyhoď ma tu, dozadu. Si boha. Ale aj tak, môj pokus o ninju bol najlepší. Radšej. Nebol najlepší. Boď, poď ma sem vyhodiť, budu ešte. Poď sem. A ja sa jak tam dostane naspäť. Si Nevadí, retardovaný. pôjdu Ačko. Ó, Ja vlastne ako... Dostal hlavu tak kde. Od vlastného asi, alebo od koho. Nice. mňa hodí do Windowsu. Som mŕtvý. Na alebo flash. živý? Ty get Žiadny jebány. Ja to nevidím. Ty si neviditeľný. Ja to vidím podľa radaru. Tu si. No, Debil. chodí pojebaný. Dex je neviditeľný. Dvaja na strede, kurva. To sa im stalo. Stredy idú. A už není. Mňa tu kiklo, že chcem do max backup. Na červenej. Mňa to kýklo, že SSV lovan hack. Mal som z toho HP, čo rebeš. Ale nie. Ale nie. On napíše, že neuniesol. Šuma. A rob si SG potom a toč. Piče, mi Poďme stojbal face, kurva. Tak mi čudne blika. Blika.
Čím? A... Máme trafi buletku! Idu Mišo. Dvaja, stoja tam. Nie, nie, No, na ninju. Kde sa pozrel? ja sa oserem Monte drinkom. Som celý od Monte drinku. No. Pekne. Celý som od hovna. Adam, vieš, Adam, vieš, keď sa tam Všade to mám. Tu sa postav. Ej, A tu si ho pod seba 2 smoky. Na strede bol. Nie, mám onú výrobňu smoukov. Ja som to drbol... No tam je ty. No by som haši smoky. Mám gále. Ide ti, no, ide ti. Kam idú? Máš oproti tebe, Adam, oproti tebe, presne. Prepínal som. Pije, pičo, ticho. Doriti! Kurva! No, vy ste ma tak zmiazli, kurvy, vyjebane, že... Kde idú? Písa, na banáne obidva. Peškaj, peškaj. Skúš na ňu. No. Nie, on to je ninju. To čo nemal dať? Nemal si ho dať. Defuz je na tvor. Dik. Poď si defuzme, poď. No poď. Zabij ho, zabij ho. Ty špina! Ty si ma odhodil! Má 1 HP. Geco, náč. Ja som ninja. Je na Bčko. Dám si septolete. Mišo, pozri, čo je pod tebou. Septolete. No, Kde je a môžeme bol? hrať chlapci. Idem blikať. Tam potom. Nie, ja ináčko da je ninju. Dobre. Ty si retardovaný, Robo. Ja som za náč. Ježišmaria, ja ťa... Keby som ťa chytil, ťa zabijem asi. Ideme 4 na B. A idú B. Však idú Bčko. Ja ti odem hlavu, ne... Dobre. Počuj. Ticho! Bomba je jačko! Však B nejde nikto. Prvým stanu z teba. No, jeden, ale ne. Ty si debil. Apoštol Pavel. Defuzuj, dávaj. Defuz, jeden na strede, červená. Baraku, posledný. Poď, dávaj non s tým. Kurva. Ja ťa... Ero, dík. Už mám 20. Moje. Mišo, poď bej, Mišo. Šilná. Poď bej. Nech Ahoj, som tam zober chcem smoke. ísť. Ja tam chcem ísť. Ja tam idem. Dobre. No nie, kurva, ja tam idem. Pohoď tam smoke. Zase ninju. Idem dať česík. Ale až keď pôjdu, nie teraz Ja nie. idem tam, kde budú. Aha, tu je. Mišo, Ježišmaria, ty si... Vieš, že? Až keď pôjdu, nie. Vypadni. Ty si pojeba. Ja ťa zajebem teraz ďalšie kolo. Ty skapeš do piči teraz. Ja sa obetovať, Mišo. Chudák. No, asi idú B. Ticho. Nevždy za Idú B. Nie. Bro, poď sem, do malého piesku. Kde máme? Do malého piesku. Toto je blbé nemi, nerašujú. Kto tam je? A to bolo... Nero. Poď prvý to. Ačko. Si povedaný. Ačko niečo. Je, on bol v baráku. Taký bielý, Doriť. nevidno. Už plentuje na... Moja drop. Piča. Ježiš. Kurva, nálet. Si pán aha, tu je, aha. Hop. Hop. Kde je? A hop. Idem to dať. No. Ja hodím po ňom ten drink. Ty si taký chuj, že... Piči. Čo chuj, no zasa 1.6. 1.6, 3 by to si idem kúpiť, do garaja. To mi stačilo. Ty strašný retard, Mišo, že tom? A čo sa mám kúpiť za 1.6? Keksík Ty akurát. piču, vypadni odo mňa. No, ty skapeš teraz. Ty už ale py, ukáž. Počkaj. Klikajte už do ksichtu, klikajte. Do ksichtu. Piče, nemám 20 fragov. Mišo, nevie o tebe. On na mne, bol na mne. Na srede dám. No. Ty si debil. On sa úplne čudoval, že prečo tak málo skočil dole. Vodo máš ma Ja mám 13 kg, hej. Ačko, To čo je? Ačko. Ačko? Bčko. Nie, to je Tá sa- Bčko. Uvaj na ponte. Ježiš, baby. Ty si taká lama. Ty To je vole. na CT. CT spawn. Baby, oh. Ja, Však tu som ja. Baby. Bože. Ja som dal s čelenkou. Aký ste, ja mám s čelenkou. No. Pozri, aha, ja som Arktik. Daj si celú minimum dal za jedna už. Nie. ďalší Ach, retard. jak sa má čelenku? Doriti! Pozri, každý Artický sme iní. muž. Každý sme Dajte iní. štát! Každý sme iní. Mente si, aby sme boli každý iný. Tak.
Ale ty choď tu. Pičes proste. Nechcem byť, ale... Dajte niekto jednotku. Kurva, ty som mal. Však kde to na to vypýtavať? A trojku. A nie. Dvaja artickí muži. Kurva, kúka. A ja sa mám dať koho spektátora. CT si dať. To keď teraz strašne viem, koho to zabije? Ja som taký pekný, aha. Neviem rozdať na bečko. Nezabíjaj sa, tak som nie. Neodpúšťaj ma. La, the net. Helbe. Hellbe. Choďte B, ja poviem z bombou A. Vybukuje. Fú, ja mám 46 Všetko, čo som nikoho nevidel ešte. Kyne minus. Sam Bake. Ja si už vedela. Vyhoj, mám vyhoď. Vybukuje. Netreba. Však ide už. No, neverím mu, proste mu neverím, no. Dostal hlavu do mňa. Dostal headshot. Necháš mi to. No proste ja mu Bočná neverím. asi. Co? On si plentuje na čuheň, ten cigáň. Hej, bocna i do pici. Bočné. No, ty si debil. Ty si. Ty si retard. No ty si kokos. Jaj. Ty si totálny, to si otas, ty si otas. Požiadam. Na čo ste za mnou išli, dementi? Vkladaj na chuja. Idem starať na Max Payne, chlapi. Max Payne. Vy ste kúpili? Tak elitky. Nekrat to bolo typu. Max Payne. No, ty si retard. Ticho. Ty si retard. Vy ste chujové. Neviem, do piča to vlastne doraz. Ja vás jebem. Wow. Vy ste proste jednotu do piče. Retardi. Toto na YouTube táto nahrávka, nie o čo. No, oblieva. Ty kurva, ako dostal takú... Šuba, mňa oblieva. Ale do pič, kurva, kde mám... Počkaj, spočítam schody v baráku. Ste proste... 1, 2, 3, 4, Hej, kurva, však ja ešte nikoho som nevidel, mám 50 8, HP. 9, 10, 11, 12, 13, poď. 14, 15. 16 schodov musíš výjsť. Poď, čupni. Ty ideš dole, ja budem hore. Jedna tehla, druhá tehla, Si dole, Jedna harfa, má sestru, urob si to, vody rum. Nič. kurva! Vyťahuj banan. Čo robí? Dostal! Z bananov ide už Uberant. Z bananov aspekt. To povedz, nie? Hovoríš tu z jahody. Hej, mňa z vás oblieval, má nehoši, kde mám ti tie fleše, do piči, kurva. Jožo, kúp fleše. Čo si kúpil, Mišo? Miša hojme na... Miša hojme na Kohút, taková, nie? na tú malú kladičku. Hoď fleše! Kde ťa mám hodiť? Beruša, tam sú. Mojo. Kurva, nie je Však- to obrazovka. Vyťahuj banan. Kde si, Mišo? Kohút, nie? Jo, ja vás nemám rád, chlapci. Na. Na. Čo to je, veď kohút? Hej, spravíme si takú besiedku, dobre? No. Jazykové okienko. Hej, povieš si do kruhu. Povieš si do kruhu a pustíš hymnu. Dobre. Čo dostal? A na 9-9, ale tak pohode. Naozaj. Nevadí. Berem si kohút. Nice. Šuma. Na modrej. Jež, Boďo, neber to, Boďo. Ej, som sa zľakol. Jožko. Ej, Joška. Obrábal som pôdu, no bola som predstav si na trhu. Ďateľinu zdražili. Zdražili ďateľinu. Noci boha, mágiu nechytáme. Hovorila som Ferovi. Kapustu nezasadila nič. No, čo bude Ale máš viesť? 17 sekúnd. Adam má 17 sekúnd a stále obrába. House. House, dobre. Adam, house si to.
Hausni to. Hausuj. Adam ide do čikčiku, Adam je v čikčiku. To sa nehrá, Adam. Dávaj, dávaj, dávaj. Čo dávaj? Ty si chuj. Ty si chumaj. Ja. Ale klíma! Čuma. No, Bože. co? Obidva ti idú. Nevidie ťa. Ipo. Zdiervať. Vrtulník. Nebude. Hovor. Babečko, ban. Nemá na to go. Ban. Toto som ja učil, čo robíš? Poďme do kruhu, do kruhu, do kruhu, do kruhu, do kruhu. Všetci. A nekúbujte kohúty. Teraz 10 kachličiek od toho miesta, kde stojím. Všetci. Poďte sem. Koľko? Dva, Počkaj, tri, 4. Ser sám do kruhu. Do kruhu. Poďme. Deti, zorate sa. Ideme. Piče, zasnežilo. Ticho, som musí byť ticho. Zasnežilo. Poď sa na spievam, aha. Ale ste to hlas. Tuc. Kurva, zase lavina. Adam, vypni. Stále všetko vie, lebo nikto ho nikdy neojebe. OK. Go, Poďme. go, go! Dyňakor. Go, svatci. Svatci. Si boha. To je chuj. Go. A teraz stojíme. Cover me! Dám mi cez stenu, hajzel! Na modrej! Sundajte ho, parchanta! Servus se, bratka. Usporiadame sa. Ja se Ide, haj ma, dídlaj. Ty kokos, že tam je výskum! Ježiš, Do salamu. miláčku, Plentuj. ja te budú koledať. Plentuj. Plantuj, go, cover me, go, put up, musím to prešívať, ale nerozpúť, schovaj sa, tam zález, a tam zález. Poď, Addison, to je Bodrík, aj. Bodrík, nerozpúť, zález, kľud, neukazuj sa. Poď, kľud, nice, výborne, nice, setečka, sete ide. Nice, nevadí, kľud, objaj sa s ním, kľud, máš na to, kľud. Poď, nice, no, poď. Nerob, poď, no, výborne. Prečo ma srdce bolí? Aj mňa. Mišo, Áno. ideme. Idem chytať škorpióny. Hlasuj za sneh. Škorpióny. Na Hlasuj Sneží. Pomeň zvlášť. Piče, ale Adam, ty si debil, Adam. dneska fajne zasnežilo. Pozrite, kde Adam hodil bombu. Co je tam? Tam bol už... Ty si debil, Adam. Tam bol už... Aha. Bomb. Jasné. Neklam, priznaj. No. Však hej, keď som ti ju hodil. Na spawne som ti ju hodil a potom ju Adam vyhodil. Poďme ich vykilovať. Ale ty si magor, Adam. Počkaj, nech Choď sa do održí. bule, ja ju zoberiem. Donesie, čakajte, zbíjačku mám. Hej, čo? Mám zbíjačku, čakajte. Na faloš, mne podles. To je z titanu. Cíl, vráť sa naspäť. Hej, kurva. Čo si mu dal? No, Ja som myslel, že bol tak, že piči, nie? Kde? Zajtra. Prečo? Bodrík, ale Čau. nemáš čas Bodrík. Maličký Bodrík. Jaj? Ale nie. Oný v paneláku bol. Či v baráku. Keby bolo keby. Tu za mnou. To je Jančo, to je Nejde. Dušan Jančo, nekiluj ho. Ticho. Nice, Jančo. Nice. Nice, Zuzana. Pekne. Nice, podraz, nice. Noro, pod Noro. Agi. Silvinka. Kde si? Mimoň. Kde si? no, Mišo. Blichár! Hoď mi ju. Adam, Kurva, ty si zase magor. zasnežilo. Zase Ty tá si piča magor, Adam. počasí sa milila. Možno, kde si ju hodil. Ty si debil, Adam, fakt. Kde hodil? Ty kokot, neviem, čo tam hodíte bombu, vy ste fakt je zlatí. To čo? Ty si... No, ešte kokot. Poď, daj mi bombu. A vyjebeme sa na teba. Hoď ju, Dexo. A si nám hoď bombu. Ty si chuj. Ty si debil. Hoď preč. Je base. Ty magor. Co ty mal robiť? Ty si preakačko. Hoď tam. Už ide na strede, ne? Jej, on tu už. Ide ti na spawn. Ja som safe makačko.
Ty si Magor, Dexo! To šila moja babka, ty si fakt sprostý. On píše Dexo, že kde si. Ty Magor, Robo, poď ma Mišo, poď ma chrániť, prosím. Nie, že ja to Mišo je oný. Max Payne. Ja som Chuck Norris. Do piče, jebeme Dobre. kokotiny. Ja som sám na plente. Doplantoval si. Na červenej. Ja mám budeš zasa, Boďo. Ja dám reštart, jebem na to. Ale nie. Daj, ja dám. Opa. Keby si dal reštart. Nerob. Tak by som zabil mort. Tak by som prišiel do kočí. Adam, kde je tá bomba, ukáž. Bodo, nie, Bodo, nedropuj. Ja nedávam tú bombu. Bache. Dobre, Ja ťa robíš. nepustím, ja ťa nepustím. Ania, poďme zastaviť Boďova, rýchlo, zastaviť. Chyťte ho. On má vypo. Okolo neho všetci, okolo Lol. Oheň, on má oheň. Oheň. neho, sprostý. Lol. Ešte jeden, Oheň. baba! Baba, ešte jeden! Ježiš. Deca! Piče, napravo je. Kde ideš? Dierni ho na... Teraz tam je, Mišo, teraz tam je. Dierni ho doľava, Apo. Dierni ho, teraz tam je. Doľava. A kde? Lepil. Napravo, Teraz. retardovaná Do bočnej, hlava. jebni. Do bočnej ho Retardovaná digni. hlava. Tak kde ho mám dernúť na oný? Do Napravo, riči. Dexo, napravo. Deriem sa. Si boha. Podleze, čo si spí? Podleze, ty slepý. Mami, mami. Mami, prosím, už budem dobrý. Už je dobrý. Poď, daj, Tam fázu, nadá. podlezu a buleta do pekla. No. Ako vedeli, že som na banáne? Ako vedeli? Nie, bomba. Už my prehrávame, nie? No, Dex má bombu. Vy Či si ne? kokoče, Je- prehrávame. 12-11 vyhrávame, čo robíš? Hej, vyhrávame. Čo sa bojíš? Nie, no, Dexo. Nechoď preč. Ja ťa zarežem. Nehážem. Jak svinuťte. A že mu tam, Jak- pozeraj, Bodo uhni. Ticho. Nehážem tam. Že hodím sem. Dobre. No, viete, ne. Prísam Bože, ťa zarežem ako kačku. Hodím mu tam dole. Ty, No, nie, sorry. nemal si ma provokovať. No, ja som môžem písať. Tu je na strede už. Si boha. Videl ma? A takéto, Robo, takéto obkladačky máme v kúpeľni. Fajné. Piči, videl ma. Hore je pri lampe na strede. Okej. Ty si debil. Čo? Chceš ju? Tu je, Môže veľký hore. veľké uši. Poď máš také veľké uši. Aký okuliare, hej. Louis Vuitton okuliare. Louis Vuitton. Daj si kaput. Kapustňu si daj. Také s kolorkom máš okuliare. Také vystradané. Ale my prehráme. Steven Seagal ide. Poď, go. Nedajú mi najesť, keď zomriem. Poď! Ale poďme hrať, už nerobme pičoviny. Ja neviem, Boďo, tiež. Som sa smial, že on si zo mňa robí. Haha. On si zo mňa píšu, máme. No čiže 12-12, čiže ideme taktiku, ktorá spočíva v tom, že pôjdeme. Že A ty nemám sa hodí money. bombu tam. Ale ja nemám money. Ne, už poďme, fakt, ako je, chalani, poďme. Chalani, do toho. Ako chlapné. Ako No, chlapné. áno, bombu. Pozor na mňa. Teraz ako chlapné. Nedávaj to tam, Dexo. No ako chlapné. Nedávaj, Dexo. Čo sa bojíš? Hážem si otičku, Robo. Dobre, Ty vieš. Ja by som nebol taký sprostý, nehodil by som mu tam nikdy. Ty konečne stres bombou. Tak teda ako chlapné minus Bčku. Poďte B, nie? Karovia. Začnem ich, podľa prvý flash. Druhý flash a nevidím ani ja. Tak ako tady chlapi, ne? Za trikov asi bude. No, hej, za trikov, hej. Áno, je tam 4, sú tam 5, 13, áno, že moja mama tam je, áno. Poď. Poď. Čo ti Ty jebe si tu už čo je? dopodiel. Ty si čo robil, prosím ťa? Ježiš, Bodrik, ty si Bobrík. No, Bodo, ty si retard. Dobre, hrajme, už majú 13. A my prehrávame. Už majú veľa. No takýto skurvený server, more. Už majú veľa, Čo už som majú 13. robil? Čo som Chceš meniť? Debo, to je dobrá strana, vymen za AKčko. A da vymen za AKčko. Nákup, poriadny. Mám bez vesty gavel. To je 30 minút budú. Počkaj, tam ťahni gate. Piče, hodím na falošnú.
sa ty si vyhodiť, retard, ty ma poďme sa killuj, ty ma vyhodiť na killuj. bečko. Poďme sa vyhodiť na bečko zo sektoru. Hej, Sa dá? Zo sektoru. nedá sa to. To sa Tu dá. poďme. On to hovoril. Čakaj. Robo zazvoním a otvoria okno mi. Počkaj. Za chvíľu by mali prísť. Otvor! To sa dá otvoriť okna, inferne to ako. Hej, však musíš napísať do konzole otvor okno, podjebovník 1 a sa ti otvorí. No. Alebo sa môžeš zobudiť toho sna. Aha, už som dal. Šuma. On je na háčku na plente. Hip hip, hurá, hip hip. Ticho, Čo plentuješ? ticho, Naplň, nie? Teda ako chlapi, ne? ticho, prosím. Tak to je ako plant, ne? Už ťa videl, ty keco. Ty si Mišo no sonder, retard. Tak keď tu zjapete, čo mám počkať, tak to klapne, tak to klapne, no vieš Nerob no. Dexo. Ty vole, Ajmer. Tak to asi naschval, ne? Ten cestovú dlhu pustil na ňo. Hej, Mišo chyna, hodí. Kukus, Do riči. však na Lipníku je DAS 2, však dlhá. Super, a ja tam nebývam do piči. Ja bývam Moni v šufli. Robo bude žuflíku. Na schodoch, To ja potom kde bývam. na Mladežníckej. Nevieš, kde bývaš? Tak ty si riadny debil. Každé 2 dní mám nový byt. To si nevedel. Prvý most, druhý most pod Dunajom. Ježiš. Fodrík. Taký fodrík. Podraz. Fodraz nič nehrá. Ťa. Jebem, boha, jeo. Jadi. No, nepoviem. No prosím ťa povedz. Á, poviem ti. Kde je ešte raz? Čo postav bombu, hej, náčko ideme. Ja neviem. Si ja sa zase kovám. Bodo B, bodo. Bodo Jeden A. by tam mal byť. Ešte jeden Bodo by tam A, mal byť. či BDO. On býva táto krabicu. To nemám bombu. Takže bodo, tak teda to chladné. Či to si ty hapli. Je do kšišnica. Naľavo od tvojej ľavej ruky na pravej hlave, nechápeš? A na pravom šmugulu. Dajte si ho na konzolu. Ešte nechaj ho. Dávam lízatko. Piči, aký zasekaný. Plama. Bodo, Nero. hlavné. Tak teda chotné. Komu hodím bombu? Koho si vyberiem ako lásku? Ďakujem. Julka. To pravil si, bro. Vystrojíme svadbu. Iha! Tak teda Mám ako flash? chlapi, ne? To kto hodil taký programerský flash? To Kerry kokot házal cez tú textúru. No, Však on. Ty vole, bočné je. Poď. Otvor Adela. Adela, otvor. Poďte na plant, poď na plant. No určite. počna. CT, počna. O, piči, na bočnej. Ty boha. A nič, ja som nevinný. Ide do bočnej. Čo tam robí? Tak teda chopné. Formastika sme. A veď bude ja. Som, že CVčko idem pre gitaru, nie o čom. Samozrejme, budeš na to, že Samina mina, vaka. Sa. Sami na mňa zangaleva, distance for Africa, Jongo, he. Vyjebaný paška. Distance for CS-ko. Skoro to ti trafil, pičo. It's time for CS strike. Kerry gecovať za ten fajný flash. O, kto hádže tie fleše? No, Napravo, na banáne. Napravo. Tam koľko? No, poď. Čo? Oni tu koľko Všetci sú? na B, všetci na B. Si boha. Nice, ešte jeden. Robko, ešte jeden. Máš napravo, Robko napravo. Robko, vypočítaj si 60 uhol severnej 7% šírky od Slovenska na východ. Tam je. Ty kachna. Čakaj, už ti po... Hore asi nebude. Idem bez komín. Jackson. Nevie o tebe, napravo je. Dobre, chlapci, idem. Si mu dal hlavu. Idem pre gitaru, nie sa späť. Šuma furty. Máme CV, veľkými hľadajú. Už nechcete. A kde by som dal? Idete vonku, chlapci, ne? Nie. Neviem celé. Idem mu. Máte 5. Však ty ideš, ty keco vyjebané skurvené. Ja idem už preč, púšťam brata. Nejdeš do piče. Nebudeš žiadneho boďa púšťať. O, sme prídem. Som tu. Čiže o 8 prídeš, teraz tu budeš a nikam nejdeš do piči. O, Boďo ide preč? Boďo ide preč? Jo. Chytíme si Fú, ho? tak ti ujde, veľký koncert ti ujde teraz. Tá rýchlo hraj. Počkaj, ja si musím nastaviť mikrák. Tu je taká vaka.
Halo. Však už nešteluj toľko. Nejde. Pisa. No. Ty boha. No. Čo, ešte masíš ho v ryti, alebo čo? Výpady elektriky máme konkurent. Tomáš, si tu ešte? Máme problémy na pódium, prepáčte pani. Tomáš! On je to má. Dobre, to som rád. A tu prečo si dal meno, že Boďo, keď sa volá Tomáš? Tak a čo sa má volať Bodislav? Lebo podľa priezviska, ale priezvisko ti neprezradím, vieš? Však Boď Mart. Boďo! Ty koko, však sa už nešteluj, už hraj. To nejde. Rozbehni tú gitaru. Ja Počkaj. ti zahrám potom na elektrickej. Najprv zahraj ty. Ejde za mňu vyťahovať. On takú maličku. Nie, to je vážne elektrická veľká. Zahra. Ty sám. Ja ti budem hovoriť ako chytba C-čko. Ale Ako? čo je Čečku, ty koko, Čečku? A kde Čečku si mám chytiť? Počkaj, idem pre ňu. Počkaj. Čo furt šteluješ? Však nie. Ty si retard. On ešte iba struny dáva, ne? To F4 tam nejde. Urobím to tak, že vás ale nebudem počuť. Ako Mišo, budete kde tlieskať. Čečko, povedz. Kera, raz, dva, tri, šiesta, alebo koľka tá? On kam išiel? No zahraj niečo, Robo. Ktoré je Čečko? Poraď mi. Prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šesté. Neporadíš. No počuješ ma? No aké, koľka je Čečko? No čiže úplne dolnú strunu. Nie. No, a to s ľavou rukou, tam ako dozadu. Hej, dolnú strunu nerob nič. Druhú strunu z dola. No. Chyť na prvú